Vážené dámy, vážení páni, milé deti, milí spoluobčania, dovolte mi, aby som vás v mene obce Stará Bystrica srdečne privítala na 2. ročníku Večera spolkov. Sú chvíle, keď sa v našej obci alebo v ktorejkoľvek obci nestretávame preto, aby sme možno niečo riešili, ale aby sme si naozaj pripomenuli prečo a s kým radi sme tu. Aby sa na jednom mieste zišli ľudia, ktorých spája práca, záujem, nadšenie, tradícia či služba druhým. Práve takéto večery nám dávajú možnosť na chvíľu sa zastaviť, obzrieť sa späť a poďakovať tým, ktorí svoj čas, energiu a srdce venujú druhým. Často potichu, bez očakávania ostatných. Dnešný večer je oslavou spolkového, kultúrneho a spoločenského života v našej obci, ale aj večer vďaky a úcty. V zmysle štatútu obce Stará Bystrica bude dnes ocenených spolu 13 osobností. Dovolte mi medzi nami privítať poslanca Národnej rady Slovenskej republiky a starostu obce Stará Bystrica Jána Podmanického. Srdečne medzi nami vítam i všetkých prítomných poslancov obecného zastupiteľstva, rovnako vedúcich a členov všetkých spolkov, združení a organizácií pôsobiacich v našej obci. Samozrejme všetkých ocenených, ich rodiny a vás, ktorí ste prijali naše pozvanie. Verím, že si program, ktorý nacvičili hudobné a umelecké zoskupenia, ktoré pôsobia v našej obci, alebo viacerých členovia z našej obce pochádzajú a zároveň aj hostia užijete. Musím podotknúť, že celý program účinkujúci vytvorili bez nároku na honorár. Úvod dnešného večera bude patriť mladým ľuďom, ktorí dokazujú, že tradícia má v našom kraji pevné miesto. Na pódiu privítame detský folklórny súbor Radvošťan, tanečníkov pôsobiacich pri súkromnej základnej umeleckej škole Skalité Pracovisko Butiše pod vedením Jaroslava Skarčana. Ich vystúpenie potom vystrieda Bystrická kasňa, hudobná skupina, ktorá vznikla v roku 2014, je známa svojou láskou k hudbe, tvorivosťou a aktívnym pôsobením doma i v zahraničí, pričom ich spev a hru dobre poznáme aj z televíznych obrazoviek. Prajem vám krásny večer.
Príjemný večer prajeme. Dovoľte, aby sme aj my trošku prispeli k tejto sviatočnej atmosfére a tým oceneným aj my niečo zahrali. V ľudovom tóne, nech sa páči. Otvor
Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne, možno rovno aj jedna pozvánka. 11. apríla je na programe u nás v Dome kultúry koncert Bystrickej kasne, tak ak by ste si chceli poznačiť do svojich kalendárov, možno aj takáto pozvánka, bude ich počas dnešného večera z mojej strany viac. Sú ľudia, ktorých práca presahuje ich osobný priestor. Svojim nasadením, vytrvalosťou, ale aj výsledkami zanechávajú stopu, ktorú vníma väčšinou celé okolie. Cena starostu obce sa udeľuje občanom obce za úspešnú a záslužnú činnosť v prospech Starej Bystrice. Ocenení sú ľudia, ktorí si svojou prácou získali úctu spoluobčanov a významne prispeli k dobrému menu obce, doma i v zahraničí, v rámci pôsobenia v tej ktorej oblasti. V tomto roku bude udelených 12 cien starostu obce a 1 cena obce. Budú rozdelení do 2 blokov. Ešte predtým, ako pristúpime k samotnému odovzdávaniu cien, k mikrofónu pozývam starostu obce Jána Podmanického. Príjemný dobrý večer, vážené dámy, vážení páni, milí ocenení. Ja som veľmi rád, že po druhýkrát v našej obci organizujeme tento náš starobystrický večer spolkov, večer našich združení, všetkých tých, ktorí akýmkoľvek spôsobom rozvíjajú našu obec. A zároveň je to večer, kedy si oceníme niektorých z nás, ktorí sa pričinili rozvoj našej obce. Rozvoj obce nie je len vo výstavbe, nie je len v stavbách, v stavebných investíciách, v rôznych projektoch, ale bez ľudí, ktorí využívajú tú infraštruktúru, ktorá je vybudovaná, by to boli len mŕtve stavby. Naopak, práve ten ľudský potenciál dáva tú životodárnu krv do tej obce, dáva ten život, ten pulzujúci tep, vďaka ktorému tá obec sa môže rozvíjať a tá obec je životaschopná, je živá. A práve dnešný večer si máme pripomenúť, že v našej obci existuje ohromné množstvo subjektov, združení, spolkov, ale jednotlivcov, ktorí každý nejakým spôsobom rozvíjajú nejaký segment tej našej spoločnosti. Odovzdávajú svoje talenty, dary novej generácii a tak zabezpečujú, že sa odovzdávajú z generácie na generácie tie hodnoty, tá životodárna sila. Ja som veľmi rád, že môžeme oceniť aj tých jednotlivcov, ktorých si tieto jednotlivé spolky spomedzi seba vybrali, aby sme im nejakým spôsobom jednak vzdali úctu za ich či už celoživotnú prácu, alebo za nejakú výbornú reprezentáciu, ale zároveň, aby sme aj dali akýsi impuls, akýsi vzor tým mladým, ktorí prichádzajú, aby to po nich prevzali a aby aj tie ďalšie generácie, ktoré budú prichádzať, naďalej rozvíjali ten spolkový život v našej obci. Ja chcem všetkým poďakovať za túto ich bohumilú činnosť, ktorú pre našu obec robia a verím, že to, že dnes spoločne ich oceníme, bude aj takým prejavom nášho poďakovania a inšpirácie do budúcnosti. Tak ako minulý rok, aj v tomto roku budeme ocenených dekorovať pamätným listom s grafickým listom od Miroslava Strnadela, ktoré boli vytvorené pri príležitosti otvorenia slovenského orloja. A zároveň ich oceníme umeleckým dielom akademických sochárov, poloviškovcov, ktoré sú pripravené presne na dnešné podujatie, sú signované, takže je to aj určitá taká cenné dielo, ktoré budú si môcť odložiť. Takže ešte raz ďakujem všetkým veľmi pekne, ďakujem účinkujúcim, ďakujem celému organizačnému tímu, ktorý pripravoval dnešný večer a dovolte, aby som v mene nás všetkých úprimne našim oceneným pogratuloval.
Pristúpime teda k prvému bloku oceňovania. V nasledujúcich minútach bude pán starosta odovzdávať ceny starostu obce predstaviteľom športových a spoločenských organizácií a spolkov. Poprosím ocenených, aby sa potom, ako bude prečítané ich meno, zapísali do pamätnej knihy, následne prevzali plaketu a cenu od pána starostu a po spoločnej fotografii môžu naspäť zaujať svoje miesto. Šport formuje telo aj charakter človeka, spája talent s odhodlaním, disciplínou a vytrvalosťou, čo vedie k výnimočným výsledkom presahujúcim hranice obce i krajiny. Terezia Baníková sa narodila 27. novembra 1998 v Čadci a športu sa venuje od detstva. Od atletiky, futbalu a vyvíjanej až po bojové umenia a streľbu pod vedením otca. Naplno sa začala venovať fitness od roku 2022 a postupne zaznamenávala úspechy na domácej scéne aj v zahraničí, na najvyšších pódiách v Poľsku, Česku, Holandsku, Rakúsku či Maďarsku. Popri vlastnej kariére sa aktívne venuje trénerskej práci vo svojej TT Academy, kde jej zverenkyne získali desiatky medailí, titulky majstriek Európy a nominácie na majstrovstvá sveta v Dubaji. Za rozvoj a propagáciu fitness športu a za vynikajúcu reprezentáciu obce na celoslovenskej a medzinárodnej úrovni si cenu starostu obce preberá Terezia Baníková. Školský rok bol v základnej škole s materskou školou Stará Bystrica opäť bohatý na vzdelávacie, športové a kultúrne aktivity a priniesol množstvo úspechov na okresnej, krajskej, celoslovenskej, ale aj medzinárodnej úrovni. Juraj Dubovický patrí medzi mladé športové talenty, ktoré dlhodobo a úspešne reprezentujú obec i školu, či už v atletike, cezpoľnom behu, olympijskom odznaku všestrannosti alebo v karate. Práve v karate dosiahol Juraj vrchol zatiaľ svojej športovej kariéry ziskom titulu majstra Európy na majstrovstvách v Lotyšsku a výrazne prispel k úspechom klubu Stará Bystrica na domácich aj zahraničných súťažiach. Za vynikajúcu reprezentáciu obce a základnej školy s materskou školou Stará Bystrica v oblasti športu na celoslovenskej a medzinárodnej úrovni si cenu starostu obce preberá Juraj Dubovický. Vôbec vás nie je vidieť, môžete sa trošku posunúť. Diváci sú pripravení na to vás vidieť. Futsalový klub Stará Bystrica vznikol v máji 2015 a pod názvom Slovenský odboj Stará Bystrica pokračuje v tradícii miestnych tímov hrajúcich mestské ligy. František Kirchn je spoluzakladateľ klubu, členom predsedníctva a osobnosťou, ktorá dlhodobo podporuje rozvoj športu v obci. Výrazne sa podieľa na organizovaní podujatí, ako sú futsalový Orloj Cup a štefanský turnaj a zároveň pôsobí ako aktívny hráč, vždy ochotný pomôcť týmu i komunite. Poprosím, aby v zastúpení za futsalový klub prišiel cenu prevziať Matúš Koševec, a za prácu v oblasti rozvoja športu vo futsalovom klube Stará Bystrica si cenu starostu obce preberá František Kirchn, bude mu odovzdaná dodatočne, pretože aj v týchto chvíľach začínajú hrať veľmi dôležitý zápas. Odovzdávame pozdrav všetkých
Nedelte chlapcom, držíme palce. Atletický klub Stará Bystrica dlhodobo vytvára podmienky pre rozvoj pohybových schopností detí a mládeže a úspešne reprezentuje obec na domácich aj medzinárodných pódiách. Práve ten nominoval ďalšieho oceneného. Pán Pavol Šimášek je športovec s telom aj dušou. Jeho kariéra začala v cyklistike a pokračovala spolu založením triatlon klubu Stará Bystrica, kde súťažil v behu, cyklistike, bežeckom lyžovaní, triatlone a duatlone a zároveň viedol mladých športovcov k úspechu na celoslovenskej úrovni. V kategórii veteránov sa stal 20-násobným majstrom Slovenska, majstrom Európy a dosiahol striebro na majstrovstvách sveta, pričom svoju kariéru symbolicky ukončil víťazstvom v 24-hodinovej súťaži v inline korčulovaní v Ostrave. Za dlhoročnú prácu v atletickom klube Stará Bystrica, rozvoj športu a reprezentáciu obce na celoslovenskej a medzinárodnej úrovni si cenu starostu obce preberá pán Pavol Šimášek. Šport Stará Bystrica zažil opäť úspešný, no náročný rok, počas ktorého mladí karatisti získali množstvo ocenení na domácich aj zahraničných súťažiach. Pán Dušan Tomčala je s klubom úzko spätý už viac než 3 desaťročia. Ako pretekár získal množstvo ocenení, stal sa viacnásobným majstrom Slovenska a po skončení aktívnej kariéry svoje skúsenosti preniesol do trénerskej práce. Ako zodpovedný a systematický tréner významne prispieva k rozvoju klubu a formovaniu charakteru, disciplíny a vytrvalosti mladých športovcov. Za aktívnu a dlhoročnú prácu s mládežou v karate šport CVČ Stará Bystrica a za rozvoj športu v obci si cenu starostu obce preberá pán Dušan Tomčala. Rok 2025 bol pre telovýchovnú jednotu Pokrok Stará Bystrica obdobím zmien, náročných víziev, ale aj dôležitých impulzov do budúcnosti. Kým A mužstvo prešlo zložitým obdobím a čaká ho nová kapitola, mládežnícke kategórie ukázali stabilitu, progres a kvalitnú systematickú prácu s mladými futbalistami. Rastúci záujem detí o futbal a dôraz na výchovu vlastných odchovancov dávajú klubu pevný základ pre ďalší rozvoj. Práve o rozvoj klubu sa dlhé roky snažil človek, ktorého si dnes s hlbokou úctou a vďakou pripomíname. Pán Emil Plišč. Bol 10 ročia neodmysliteľnou súčasťou futbalového klubu Telovýchovná jednota Pokrok Stará Bystrica. Svoje pôsobenie v klube nevnímal len ako funkciu, ale ako službu klubu, športu, ľuďom a celej obci. Ako predseda aj tajomník klubu venoval futbalu obrovské množstvo času, energie a osobného nasadenia. Často pracoval v úzadí, bez nároku na uznanie, no jeho práca bola pre fungovanie klubu nenahraditeľná. Bol človekom, na ktorého sa dalo vždy spoľahnúť. V dobrých časoch, ale aj v tých náročnejších. Toto ocenenie in memoriam je symbolom našej úcty, vďaky i spomienky na jeho prácu, hodnoty a odkaz, ktorý v Starej Bystrici zostáva živý. Za dlhoročnú prácu v telovýchovnej jednote Pokrok Stará Bystrica a významný prínos v oblasti rozvoja športu v obci Stará Bystrica cenou starostu obce oceníme in memoriam pána Emila Plišča. Ocenenie generácií. Poprosím vás za znak úcty a pozdrav do neba, aby sme sa postavili.
pán starosta, veľmi pekne ti ďakujem. Prešli sme prvý blok oceňovania. Po prvom bloku si doprajeme opäť návrat k piesni a tancu. Folklórna skupina Dolinka vznikla v roku 2008 z iniciatívy viacerých žien v obci Nová Bystrica. Už niekoľko rokov sa na pódiách predstavujú spolu s ľudovou hudbou starejší, ktorú tvoria najskúsenejší hudobníci Bystrickej doliny. Po skúsených speváčkach a hudobníkoch privítame aj mladý talent. Ninka Masnicová je členkou detského speváckeho súboru Sláviček pri Centre voľného času Stará Bystrica. Je žiačkou 4. ročníka základnej školy a pod vedením Mariany Dončalovej rozvíja svoj spevácky talent. Hudobný doprovod jej poskytne Vladimír Tončal. Go!
Ďakujeme veľmi pekne účinkujúcim. Pokračujeme druhým blokom oceňovania. Aj v tejto časti predstavíme mená ľudí, ktorých práca má trvalú hodnotu. Život obce netvoria len udalosti, ale najmä ľudia, ktorí sa dlhodobo a potichu starajú o to, aby mala svoje duchovné, ľudské aj hodnotové zázemie. Práve takíto ľudia dávajú obci tvár, kontinuitu a vnútornú silu, ktorá sa prenáša z generácie na generáciu. Pani Antónia Dubovická patrí medzi osobnosti, ktoré sa dlhé roky výrazne podieľali na duchovnom a spoločenskom živote obce Stará Bystrica. Spolu s pani Angelou Kotvasovou stála pri založení speváckeho zboru Mária, ktorý niekoľko rokov spoločne viedli. Svojím citlivým prístupom k liturgii a spevu prispievala k dôstojnému prežívaniu bohoslúžieb a obohacovala kultúrny i duchovný rozmer obce. Významnou súčasťou jej pôsobenia bola aj dlhoročná práca katechetky. Počas mnohých rokov pripravovala deti z obce nielen na prijatie sviatosti zmierenia a na sviatosť prvého svätého príjmania. S veľkou trpezlivosťou, láskavosťou a porozumením ich sprevádzala v dôležitých etapách detského i duchovného dozrievania. Deti, ktorým sa venovala, nebrala len ako žiakov. Stali sa pomyselne jej deťmi, tak nás dodnes úsmevom a láskavosťou nazýva. Mnohí si na jej prístup, pokojné slovo a úprimný záujem spomínajú aj v dospelosti. Svojou nenápadnou, no vytrvalou službou roky prispievala a stále prispieva k rozvoju duchovného, vzdelanostného aj kultúrneho života obce a stala sa prirodzenou autoritou založenou na dôvere, úcte a osobnom príklade. Za neúnavnú službu, inšpiráciu, ktorú prináša do života obce i farnosti a za dlhoročnú prácu v speváckom zbore Mária si cenu starostu obce preberá pani Antónia Dubovická. Gratulujeme. Na minulosť, ale živou súčasťou každodenného života, keď sa s láskou udržiavajú a odovzdávajú ďalej. Martin Brisuda sa narodil v Novej Bystrici a od detstva ho priťahovala ľudová hudba a folklór, hoci podporu mal obmedzenú. Muzikantské vlohy zdedil po starom otcovi. Prvú heligónku kúpil pre mladšieho brata, no naučil sa hrať sám a postupne si zaobstaral ďalšie nástroje pre seba aj rodinnú muziku. Folklór sa stal prírodzenou súčasťou jeho života. Viedol k hudbe svoje deti, pôsobil so synmi vo folklórnom súbore Radosť a ako rodinná muzika vystupovali doma aj v zahraničí. Dnes pôsobí v zoskupení starejší, často vystupuje aj sólovo a svoje vnúčatá vedie k hudbe a úcte k tradíciám. Za rozvoj ľudovej kultúry v obci a jej reprezentáciu doma i v zahraničí si cenu starostu obce preberá pán Martin Brisuda. Kultúrny a spoločenský život obce by nemohol fungovať bez ľudí, ktorí mu dlhodobo venujú svoj čas, energiu a srdce.
Pani Mária Kováčová celý život zasvetila kultúre, ľudovej piesni a zachovávaniu tradícií predkov. Po príchode do Starej Bystrice v roku 1971 sa aktívne zapojila do kultúrneho diania a v roku 1975 spolu založila spevácku skupinu Polianka. Ako speváčka a zberačka ľudových piesní zaniknutých obcí Riečnica a Harvelka významne prispela k uchovaniu kultúrneho dedičstva. V rokoch 2015 až 2019 pôsobila ako spoluvedúca skupiny Polianka a dodnes zostáva jej aktívnou členkou. Svojou vytrvalosťou, láskou k piesni a oddanosťou tradíciám je inšpiráciou pre mladšie generácie. Za celoživotné pôsobenie vo folklórnej skupine Polianka a za celoživotnú prácu v oblasti kultúry, prezentovanie ľudových piesní a tradícií našich predkov si cenu starostu obce preberá pani Mária Kováčová. Gratulujeme. Dobrovoľný hasičský zbor Stará Bystrica aj v uplynulom roku potvrdil svoju nezastupiteľnú úlohu pri ochrane života, majetku a bezpečnosti obyvateľov obce. Pán Miroslav Plešivka sa k hasičstvu dostal už v detstve vďaka rodičom a postupne sa stal významnou súčasťou zboru, podieľal sa na výstavbe rekonštrukcií zbrojnice, organizovaní súťaží, spoločenských podujatí a práci s mládežou. Počas rokov významne prispel k budovaniu a upevňovaniu kolektívu a podieľal sa na zabezpečení financovania zboru prostredníctvom brigád, plesov či majálesov. Svojím prístupom je autoritou a vzorom pre mladšie generácie, pričom aktívne udržiava históriu a tradície hasičstva v obci. Za celoživotnú, neúnavnú a svedomitú prácu pre dobrovoľný hasičský zbor Stará Bystrica a za ochranu zdravia a majetku občanov obce si cenu starostu obce preberá pán Miroslav Plešivka. Polovnícke združenie Bystrica pokračovalo aj v lani tradícií starostlivosti o prírodu a udržiavanie rovnováhy medzi faunou a flórou v katastri Starej Bystrice i Radnostky. Pán Milan Príšť patrí medzi osobnosti, ktoré svoj život zasvetili polovníctvu a ochrane prírody, je dlhoročným členom združenia a zároveň jedným z jeho zakladajúcich členov. Po celé 10 ročia sa aktívne podieľa na ochrane zvery, organizovaní osvety a odovzdávaní tradícií ďalším generáciám, pričom svojim prístupom sa stal prirodzenou autoritou v oblasti poľovníctva. Za celoživotnú prácu v oblasti poľovníctva a ochranu prírody v poľovníckom združení Bystrica si cenu starostu obce preberá pán Milan Príšť. Včelári Bystrickej doliny spájajú tradíciu s ochranou prírody a šírením poznania o svete včiel medzi mladými, ale aj dospelými. Pán Ján Zápalka sa tejto ušľachtilej činnosti venuje už viac ako 45 rokov a je výraznou osobnosťou včelárstva v Starej Bystrici.
Počas rokov aktívne pôsobí v základnej organizácii Slovenského zväzu včelárov Stará Bystrica, kde pracuje ako člen výboru aj dôverník úseku, vykonáva zdravotné prehliadky včelstiev a úspešne reprezentuje región v súťaži o najlepší slovenský med. Svoje skúsenosti pravidelne vymieňa v rámci cezhraničnej spolupráce s včelármi v Českej republiky, čím prispieva k rozvoju a propagácii včelárstva doma aj v zahraničí. Za významný prínos k rozvoju a propagácii včelárstva v obci a dlhoročnú prácu v základnej organizácii Slovenského zväzu včelárov Stará Bystrica si cenu starostu obce preberá pán Ján Zápalka. Možno ste si všimli, že jedna z cien bola o niečo väčšia. Bolo to pomyselné oddelenie cien starostu obce od ceny obce. Na záver dnešného oceňovania teda bude odovzdaná jedna cena obce Stará Bystrica, teda najvyššie obecné ocenenie. Cena obce sa udeľuje za mimoriadne tvorivé výkony, významné výsledky a dlhodobú činnosť, ktorá sa výrazným spôsobom zapísala do rozvoja obce, jej propagácie doma i v zahraničí alebo do ochrany života a hodnôt. V roku 2026, a teda za rok 2025, sa nositeľkou ceny obce Stará Bystrica stane dáma, ktorá patrí medzi výrazné osobnosti športového života. Počas svojej bohatej kariéry dlhoročne a úspešne reprezentovala klub ŠKP Čadca a Slovenskú republiku v atletike, najmä v dlhých a vytrvalostných behoch. Na konte Anny Balošákovej je množstvo mimoriadnych športových úspechov. Medzi najvýznamnejšie patrí titul neoficiálnej majsterky sveta v behu na 100 km vo Francúzsku, kde spomedzi približne 1600 bežcov z 29 krajín dosiahla čas 7 hodín, 32 minút a 2 sekundy, ktorý bol zároveň ženským rekordom v trate. Ako veteránka získala popredné umiestnenia na majstrovstvách sveta v behu do vrchu od prvého miesta nad 35 rokov, cez druhé miesto nad 40 rokov, až po tretie miesto v kategórii nad 45 rokov. 6-krát sa stala majsterkou Slovenska v maratóne, zaznamenala 62 prvenstiev v 14 maratónoch na Slovensku a v Čadci zvíťazila neuveriteľných 13 krát. Absolvovala 161 maratónov, 2x 100-kilometrový beh a v atletike si prešla všetkými disciplínami, od dráhy cez cestu, cross až po beh do vrchu. Svojou vytrvalosťou dokázala zdolať aj najvyšší vrch Afriky. Neopomeňme ani to, že svoju vášeň prenášala aj na svojich žiakov vo svojom poslaní učiteľky. Za mimoriadny prínos v oblasti športu, výchovy k športu a vzdelávania v obci si cenu obce preberá pani Anna Balošáková. Tak nech sa páči, môžete kľudne na tento môj mikrofón. Ďakujem, takže aspoň jednu vetu. Takže v mene všetkých ocenených z celého srdiečka ďakujem pánu starostovi Jankovi Podmanickému, samozrejme poslancom obce Starej Bystrice a takisto všetkým účinkujúcim za krásny večer. Ešte raz srdečne gratulujeme všetkým oceneným
A samozrejme, záver programu bude patriť hudbe a vystúpenia. Folklórna skupina Polianka pôsobí v Starej Bystrici už viac než polstoročie. V Lani si pripomenula 50 rokov svojej činnosti a počas celého obdobia sa zasluhuje o zachovanie autentického spevu, textov a piesňovej tradície nášho kraja. No a úplný záver programu bude patriť ľudovej hudbe Tomčalovci, domácej muzike, ktorá spája tradičné spevy, výnimočné hudobné nadanie a prírodzené odovzdávanie folklóru z generácie na generáciu. Vážení ocenení, príjmite teda ešte od nás aj na záver takúto pomyselnú bodku, kedy vám ďalší program spestria práve folklórna skupina Polianka a ľudová hudba Tomčalovci. Zlamala
Tá skladba také terchovské nôtky a teraz by sme si radi zaspomínali. Keď som ja začínal hrávať, mal som 16-17, chodil som do Zušky a mal som vždy slzy v očiach, lebo rodičia ma tlačili hrávať na harmoniku, na akordeón a dnes som im vďačný za to, paradoxne. Takže aj dnes moje deti napríklad tlačím do toho, aby hrali, aj keď nechcú, lebo viem, čo to mne dalo, ale vtedy som potom pochopil, že to je super, lebo som mal 16-17 rokov a išiel som do Podkovy a tam, čo sa dialo, vyťahol som akordeón a začal som sa učiť aj pesničky všelijaké. No a aj tam sme sa naučili také zaujímavé pesničky, ktoré sú z tohto takého regiónu a teraz vám ich zahráme, takže majú viac ako 30 rokov určite, čo my ich poznáme. muzike to je tak, že máte rôzne také rytmusy a chceli by sme vám ukázať trojštvrťový rytmus a potrebovali by sme vašu pomoc. Chceli by sme vás tak rozdeliť na polovicu, že práva strana, ľavá strana, lebo ľavá strana je basa a basa tvorí taký zaujímavý rytmus a
A do toho ide pravá strana, to sú vlastne kontry. Tak ja by som vás chcel poprosiť, tá ľavá strana, že by nám urobila tú basu a že by ste tak nohou takto začali urobiť ten rytmus. Skúsime to? Ide vám to výborne. Idete hrať s nami, aj vy. Dobre. Dobre, Je takže... to také ľahké, len tak. Nás počúvať. Ale ideme teraz vyskúšať a zapojiť do toho tie kontry, takže... Počkajte. Si odložím a ideme na to a skúsime tú ľavú stranu, hej, takže... Počkaj, to budeme valčík asi dávať, že? Takže... Dobre, už som aj ja pobilený. Raz, dva, tri... Dobre, a teraz pozerajte tá ľavá strana. Najskôr naučíme jeho, potom vás, dobre? A ideme. Raz, dva, tri, štyri. Prvá, druhá, tretia. Skúsime pravú stranu. Teraz do toho pridáme Tam. tlesk, potlesk. A sakra, prosím. Presne to chceme prosiť. Takže ľavá strana robíme nohou, pravá strana iba tlieska. A už vieme valčík. Super. To je perfektný, ďakujem. Sadla silna na jablonku, na voňavý kvet. Prečo si mi zadanila, odísť sa. Môžete sa teraz spievať.
ste ich rozohrali, tých našich divákov, ale ja by som teraz chcela poprosiť všetkých účinkujúcich, aby sa pridali k ľudovej hudbe Tomčalovcov, rovnako aj folklórnu skupinu Polianka, ktorá už tu čaká, folklórnu skupinu Dolinka, folklórny súbor Rabúščan. Nech sa páči, pridajte sa k nám na pódium, pretože chlapci tak nejako navrhli spoločnú záverečnú pieseň a myslím si, že pekne zostaneme v tomto našom chotári a že budete mať možnosť i vy sa k ním spoločne pridať. Z tohto miesta chcem naozaj možno, kým sa všetci pripravia na tú svoju záverečnú pieseň, povedať pár dôležitých informácií. Myslím si a dúfam, že mi dáte za pravdu a ak pravdu má, budem rada, keď aj zatlieskate, že Stará Bystrica naozaj je miesto, kde sa oplatí žiť. A podporu ľuďom, ktorí naozaj za to stoja a majú za sebou kopu práce, niekedy možno v tichosti a v úzadí, ale o to podstatnejšie si naozaj to naše veľké ďakujeme zaslúžia. A naozaj ešte raz srdečne blahoželám všetkým oceneným v tomto ročníku a verím, že sa postupne v ďalších rokoch k vám budú pridávať ďalší a že zotrváte z tej svojej zaslúžilej činnosti. Gratulujeme vám. Veľmi pekne poďakovať všetkým účinkujúcim, ktorí sa tu takto k nám pridali, poďakovať aj Bystrickej kasni, ktorá už žiaľ na ďalšie vystúpenie, ale určite teraz aj na nás myslia. Ďakujeme všetkým vám, ktorí ste prišli povzbudiť tento večer. Možno ešte pár takých informácií, kým prehrávka prejde 28. februára, pre vás na týchto miestach pripravujeme koncert Evy Pavlíkovej, následne 11.4. koncert Bystrickej kasne a ten program v rámci celého polroka je naozaj naplnený, tak ja sa budem tešiť, ak sa v Dome kultúry v Starej Bystrici budeme stále spoločne stretávať pri rôznych príležitostiach. Dámy a páni, veľmi pekne vám ďakujem, že ste prišli, prajem vám ešte krásny zvyšok večera a teraz ponad tie kopce, ponad Bobovce, poďte všetci. Ona tie kopce, ona
všetkým účinkujúcim za krásny program, ktorý ste v rámci druhého ročníka Večera spolkov pripravili. Ešte raz ďakujem aj vám všetkým, blahoželám oceneným a chcela by som vás poprosiť, vás ocenených, aby ste spoločne so svojimi cenami prišli na pódium niekde tu z kraja, aby sme sa mohli odfotiť aj s pani Dubovickou a ešte jednu spoločnú fotografiu ocenených ako pamiatku na dnešný deň.